Naša cesta svetom píš, svetom prírody, inteligencia šachu pokračuje ďalším dielom. Napriek tomu, že som v poslednej dobe urobil niekoľko školáckych chýb, ma to strašne baví, dokonca viac ako programovanie. Taký je momentálny stav. Štart. Som čierny, dám si zobraziť šipku pri poslednom ťahu supera. Mám dve veže, 4 ľahké figúry. Super má dve veže, 4 ľahké figúry. Posledným ťahom mi zobral pravdepodobne pešiaka. Je to tak. Nevisí mi žiadna figura. Ja tiež súperovi ničím podobným nehrozím. Čo ma zaujme. Super má všetky figúry pokryté. Ja mám útoku v podstate dámu a tohoto strelca. A útočím na toho jazdca teraz dvomi figurami, takže tento ťah, ktorý uvoľnil cestu dáme k jazdcovi, tak to by mala byť podľa všetkého chyba, keby nebolo ťahu. Chcel som povedať dáma na D7, ale mám tu jazdca. Takže pravdepodobne si môžem dovoliť zjať toho jazdca. A tento ťah nepriniesol bielemu nejakú zásadnú zmenu. Jedine uvoľnenie dámy, ale nevidím v tom žiadny problém. Beriem jazdca. Veža na E3. Tento raz biely útočí dvomi figurami na môjho strelca. Takže potrebujem ďalšieho obrancu. Toho obrancu by mohol poskytnúť pešiak. Inak toho strelca nemám ako pokryť. Takže keď postupím pešiakom na B4, malo by to byť poriadku. Super môže zaslniť útok na toho strelca, ale sú to len ťažké figúry, takže keby ho vzali, tak jednoducho zoberiem tú ťažkú figúru. Takže pokrývam si strelca. Poriadku. Teraz nasleduje moja obľúbená časť. Ešte tu vidieť aj tú chybu. Tretí od konca. Tu som si neskontroloval, či má super kryté figury. Nemá ani jednu. Takže stačilo dať ihlicu a získať strelca. Táto chyba, tá je jediná z tých štyroch, ktorá sa mi páči, ktorá za niečo stojí. Tu som mal vziať touto väžou jazdca. No a získal by som tak ľahkú figuru. Pri tomto ťahu šlo o odstranenie braniacej figury, o obeť
a súčasne o pokrytie vysiacej figury. A vďaka týmto trom faktorom to viedlo k zisku ľahkej figury. No a toto je moja najväčšia chyba doposiaľ. Všimol som si, že kráľ má jediné ústupové pole na pole D5, ale otázka, ako to využiť, nenasledovala. Keby nasledovala, tak by som musel zahrať tento ťah. To je, môžeme to považovať za variant Lastovičieho matu. Ten originál Lastovičí mat má túto dámu a toto podľa mňa akože predstavuje chvost Lastovičky. Tieto dve polia sú jednak kryté, ovládané môjim kráľom a toto druhé ústupové pole je zablokované vlastnou figurou čierneho. Ale nesúhlasím s tým názvom, pretože originálny Lastovičí mat tam stačí dáma a dva blokujúce kamene. Tu pomáha bielemu aj strelec alebo kráľ, ktorý kontroluje tie dve polia. Takže vrátim sa späť, aby sa mi nenarušilo to počítadlo. Takže úloha číslo 2. No, ak neurobím opäť nejakú chybu, tak mohol by som dosiahnuť kliko 1400 v tomto leveli. Takže som čierny, mám vežu a dámu. Super má tiež vežu a dámu. Posledným ťahom mi napadol dámu. Ja by som mu tú vežu mohol vziať. Ak nechce biely prísť o materiál, tak ma musí zobrať. Ja mu potom zoberiem dámu. On opäť, ak nechce prísť o materiál, ma bude musieť zobrať. A teraz, keby som zobral tohoto pešiaka, tak štvorec toho pešiaka je tento. A biely by sa do toho štvorca dostal. Takže keď toho pešiaka nezoberiem, ale postúpim na A3, štvorec bude tento a do neho sa biely král nedostane na jeden ťah z pola E3. Stále bude mimo. Takže šlo to pomerne rýchlo. Beriem tú vežu. Žiadny medziťah tu nevidím. Beriem vežu. Beriem dámu. A ani to ďalej nepokračovalo. Pozriem si, čo je v komentároch. Bielý musí zahrať teraz tento ťah namiesto brania veže, pretože inak, ako som ukazoval, by som došiel tým pešiakom do dámy. Môžem pokračovať ďalej. Úloha číslo 3. Som bielý, dve veže, tri ľahké figury. Dve veže, tri ľahké figury. Materiál vyrovnaný. Bielý nemá, čierny nemá krytú túto figuru strelca ani druhého strelca. Mne nevisí momentálne žiadna figura. Takže využijem ten fakt nekrytých figur, alebo nájdem niečo iné. Myslím, že ten fakt využijem, pretože ak zahrám jazdcom na E5,
útočím na jednu nekrytú figuru, na strelca na poli H6 a súčasne vežou útočím na strelca na poli D5. Nevidím tu možnosť. Je tu síce možnosť medzi ťahu, čo keby sa čierny rozhodol, že mi zoberie tohto jazdca, ale ja beriem toho strelca so šachom. Ten král by ma mohol potom napadnúť. Vyzeralo to byť jednoduché, ale musím si to ešte premyslieť. Takže keby som zahral okamžite jazdec na F5, tak biely by mohol vziať strelcom do F5 môjho jazdca na F3. A ten strelec by mi útočil aj na vežu. Takže prehrával by som ľahkú figuru, tú ľahkú figuru by som získal späť. Ale keby král išiel na pole G7, tak mi hrozí získať jazdca. Tak ja by som musel sa tým jazdcom vrátiť, znova by to bol šach, to je dôležité. A tým by som získal čas na branie toho strelca. Myslím, že to presne takto bude. Takže idem tam tým jazdcom. Tak nebolo to presne tak, ako som tvrdil. Veža na E8. Tak. Musím ustúpiť kráľom. Otázka je, kde? Na pole F2 alebo na pole F1? Keby som šiel na pole F1, by mi hrozil šach s týmto strelcom. No a potom by mal čas biely zachrániť si aj čiernopoľného strelca. Tak vyzerá to na ťah král na F2, ktorý aj zahrám. Teraz si môžem dovoliť toho jazdca, toho strelca so šachom vziať, čím získam ľahkú figuru. So šachom. Dobre, úloha číslo 4. Už mi chýbajú len 3 desatiny. Som bielý, mám dve veže, dámu, super, mám dve veže, dámu a ešte aj jazdca navyše. Tak, mám napadnutú dámu, super, nemá krytého jazdca, na ktorý mu visí. No a je otázka, či si môžem dovoliť toho jazdca vziať, čo by aj tak bolo celkom málo, keďže prehrávam o ľahkú figuru. Ja mu utočím aj na vežu, na F8, tam mi vzal
jazdca. Takže ak chcem získať prevahu, tak by som mal brať tú väžu. Potom mi nehrozí žiadny šach a budem mať o kvalitu viacej. Jazdec tu môže dať vidličku samovražednú. Zobral by som ho, super by som dostal dámu. Aby som sa mohol vrátiť dámov do obrany. Myslím, že mi tu nič takého nehrozí, takže beriem tú väžu. Dobre. Tak toto bol problém s najvyšším glikom, aký som kedy mal. No, nebol zložitý a už som prekročil aj požadovaný cieľ, tak dúfam, že to ukončím piatým správnym riešením. Som bielý, mám dve ľahké figúry dámu, super, mám dve ľahké figúry dámu, niečo mi tam vzal pešiaka. Nevisí mi žiadna, vysí mi tento strelec. Súperovi nevisí žiadna figura. Tento král môže ísť na tieto dve polia. Má pomerne veľa polí k dispozícii. Tak, čo by som zahral? Táto dáma kryje súčasne aj strelca, aj jazdca. Takže môžem využiť jej preťaženosť a toho strelca vziať. Lenže ak mi ho zoberie, jazdec zostáva stále krytý. Takže to by mi nič neprinieslo pravdepodobne. Čo zahrať? No, musím predčasne ukončiť nahrávanie. Začnem tento problém v ďalšej lekcii. Takže prišiel čas predčasne sa vypariť.